Ahojte, vítame vás v dnešnom videu. Dnes tu mám pomocníka. Povedz čaute. Ahoj. No, Krištofko, povedz nám, ty ideš teraz do prvej triedy? Áno. A tešíš sa? No, my si tu chystáme veci, čím máme všetko pripravené na september, lebo prázdniny sa končia a potrebujeme mať všetko ready na to, aby Krištofko mohol ísť do prvej triedy. A som rozmýšľala, že vám to takto natočíme, že čo sme kúpili, ako sme sa pripravili a čo vlastne kupovať zatiaľ nebudeme. Počkáme na september. Čo najdôležitejšie potrebujeme, aby sme mohli začať školský rok? Čo si myslíš? Ceruzky. Ale úplne to najdôležitejšie, čo budeš používať úplne každý deň. Tašku. Školskú tašku. Obľúbenej farbe, zelenej, sme vyberali, že? Tuto si Krištofko vybral sám. Už ju máme nejaký čas, pretože sme ju vyberali, keď sme ju náhodou proste zbadali v obchode a páčila sa mu, takže už ju máme možno skoro rok doma. Táto taška je ľahká, preto som ju kupovala, lebo už mám skúsenosť s tým, že koľko veľmi veľa vecí nosia naši prváci a aké ťažké tie tašky majú, takže ako prvé sme vybrali podľa toho, či je tá taška ľahká. No a táto je ľahučká, má spevnený chrbátik, má tu takéto polstrovanie, má to mäkučké, ale pevné. Má tento dvojitý zapínací systém, že vlastne Krištofko si môže zapnúť aj tuto hore, tak ako to majú turistické batohy. A takisto má spevnenie okolo pása. Môžeš si ju vyskúšať. Ukážeme im ako... A to vzadu, tuto nemusíš otvárať to, lebo to je také ťažké, a to len takto stlačíš. A keď chceš to zatvoriť, no to nemusíš to ťažko tak, ale len to tak... Lebo je tam taký magnet, že? Trošku to tak pritiahne sa to. No, čo je perfektné. Vyskúšaš si ju? No, musíme ju potom prispôsobiť presne na tvoj chrbátik, tak aby ti sedela. Ukáž? Udáva? No, toto je vec, ktorú tiež riešime, lebo Krištofko chodí cez obec spinkať. Teraz je akurát čas obeda, že ako zvládneme od septembra toto obdobie bez toho spánku. Takže uvidíme. Niekto mi hovoril, že chodia deti spávať, takže prídu zo školy domov a idú spať, že asi to tak budeme robiť. No, môžeš sa ukázať. Jaký si krásny. Joj, môj prváčik. No a vieš si to rozopnúť? Podarí sa ti to? Ó, super. Takže zapínanie je jednoduché. Tá taška je zo spodu tiež spevnená, takže pekne drží, keď sa položí. No a my sme tú tašku kupovali aj preto, že v nej bol aj peračník a myslím, že aj vrecuško. Pozrieme sa na to. Vrecuško, no, peračník tam bol. Peračník a my tu máme ešte niečo, že? No asi hej, no to sme tomu dokupovali. Tieto farbičky. Tu máme ešte ceruzku a nožničky sú dole. Áno, a ešte tu máme niečo, že? A pravítko. A ja som toto pravák, takže máme Strúhatko. Strúhatko toto. Pre praváka. Pre praváka. Hej, super. Ešte vám chcem natočiť tú tašku takto, že čo je vnútri. Vnútri sú takéto predelovače vlastne na veľké učebnice, na zošity a potom je tu takýto boxík asi na 10-tový box. Myslím. Tu máme telesnú. Áno, pozri, ukáži, aké vrecuško tam máme? Takéto, ale by som chcel aj toto, to sa mi hrozne páči. Lebo to je Minecraftové. No a potom tu máme takúto karabinku, kde si môže pripnúť niečo, čo bude potrebovať. A ešte, Krištofko, otvoríš tento predný vačok, že čo je tam? No, toto je celkom veľký, inak tento priestor, že kľudne aj tam sa asi zmestí 10-tový boxík. Takže to je perfektné. A tu je miesto ešte na fľašu. Že? Je to na gumičku, takže sa tam určite zmestí fľaša.
takto vyzerá naša školská taška. No a tu som vám chcela natočiť, čo všetko sme si pripravili, že? Čo to máme toto? Ukáž nám, predveď nám to. Krištofko chodí k ortopédovi, takže pre nás základ bolo, aby mal ortopedické papučky, môžeš ich ukázať. Tieto si mal už aj v škôlke, tento model. Áno, ale takýto istý model. Takže sme sa objednali a máme ortopedické papučky. A tieto tenisky som vám tiež chcela ukázať, pretože sú to Goratexové tenisky, ľahučké. A tiež nám do nich pán ortopéd spravil takéto parádne vložky, ktoré sa tam robili na mieru. Vlastne už priamo do tých tenisiek som vedela, že tieto bude mať od septembra. Že ich bude nosiť najviac, pretože sú nepremokavé. K školskej taške sme dostali aj peračník, teda bol v rámci toho setu školskej tašky. Môžeme sa pozrieť, čo je vnútri. Máme pravítko, ďalšie pravítko, gumu a tuto máme strúhatko ďalšie. A tu máme ceruzky, no farbičky. Áno, farbičky trojhranné. A tu sú aj ceruzky. No, toto sme spravili aj s Teuškom, že som kúpila iné ceruzky, ktoré sme potom vymenili a tieto z tohto peračníka budeme používať doma. Ale do školy som mu vlastne kúpila tieto Stabilo Easy Start, ktoré majú také zárezy a tým pádom podporujú ten správny úchop, ktorý musíme trénovať s Krištofkom, ktorý už teraz trénujeme, že? No a vlastne používame aj tieto ceruzky. Zatiaľ Krištofko nepotrebuje pero, lebo prváci nepotrebujú väčšinou pero a používame tieto ceruzky už teraz. Že, Krištofko, keď pracujeme aj doma s nejakými zošitmi. Takže toto sme ukazovali. Toto sú najlepšie ceruzky naozaj. Tie používame aj teraz, keď si robíme takéto zošity, že, Krištofko? Je to super trénovanie a hlavne už tesne predtým, ako pôjde do tej školy, si to zopakovať, pretože za tie prázdniny jasné, že zabudne aj ten úchop a zase tlačí. Tak to budeš ležať na lavici, keď budeš unavený? A sadni si. Ukázali sme vám také základné vybavenie, vlastne školskú tašku a čo sme kupovali do tej školskej tašky. Teraz vám ukážeme ešte super vec, ktorú už používame teda nejaký rok. Používame túto fľašu na tréningy a mám s ňou strašne dobrú skúsenosť. Je to fľaša, myslím, že túto sme kupovali v Pantarej, ale Teuško má takúto fľašu z Alby. Možno je to tá značka Alby, že? Na tej fľaši je dalmatinec. Áno, je tam dalmatinec. Majú veľmi pekné dizajny a mám dobrú skúsenosť, pretože tú fľašu naozaj pravidelne dávam do umývačky a vydrží veľmi, veľmi veľa. Takže Teuško... Môžeš. Že viete, prečo mám túto fľašu? Tá je nová, pretože už ju máme chvíľu, ale tá je nová, lebo jedenkrát, keď som bol na tréningu so svojou starou fľašou, no tak ja som ju neporiadne držal a šmykali sa mi ruky, spadla mi na zem a rozbila sa celá. Tak sme kúpili novú, že? To sme kúpili. No, ale naozaj dávame... A je to aj zelenej farby. Áno, je to zelenej farby. Hej. Obľúbená farba je tyrkysová zelená. No všetko máme zladené do zelenej farby, takže všetko bude pekne spolu ladiť, že? Toto je zelené, toto je zelené, toto je zelené, toto je zelené, toto je zelené. Čip je zelený. Áno. Vidíš, môžeš rovno ukázať, čo máme toto. To sme kúpili... To je vlastne na preukážku autobusovú, keď bude potrebovať, keď mu dáme spraviť. A toto mi dal... Teuško? Teuško mi to dal, lebo to si môžem aj vymeniť túto, lebo to si takto môžem vymeniť, že túto si takto dám a môžem si dať tohto iné. A potom, keď už toto nebudem chcieť, tak si vymením iné a potom, keď zase to nebudem chcieť toto, tak si vymením toto.
No, je to určite dôležitá vec, pretože deti nosia čip, musia sa čipovať každé ráno, keď prídu do školy. Používajú ten čip aj ak chodia na obedy, tak vlastne na obedoch a zase keď odchádzajú zo školy. Takže toto je veľmi dôležitá vec, ktorú určite využijeme. Ďalšia dôležitá vec... Aha, toto sa ti páčilo viacej, že mali sme k taške je vlastne tiež vrecuško, ale je to taký umelinový materiál. Toto vrecuško máme už dlhšie, používa ho aj Teuško a je to bavlna a dá sa vlastne oprať, už som ho aj prala, takže je to určite príjemnejšie na nosenie, takže telesnú podľa mňa dáme do tohto vrecuška, to Minecraft, takže a zase zelená farba. Aj k tomuto je tá zelená farba. No a veľmi dôležitá vec, podľa mňa pre prváka, sú takéto nálepky, ktoré používame už dlho. Používali sme ich aj v škôlke a Teuško ich používa aj v škole, aj keď teraz už ide do 4. triedy, tak stále to používame. Dala som im vlastne spraviť... To je napríklad napísané, že Kukumberg, lebo my máme prezvisko Kukumberg a toto je moje meno Krištof. Áno. Keď je to niečo, čo potrebujem, aby si Krištofko poznal, väčšinou do škôlky sme už dávali takéto. Lebo niekedy máme také isté veci. Áno. A vtedy práve, že si to môžeme popliesť. Áno, takže aj túto na tejto fľaši už máme takúto nálepku, neviem, či to je vidno. A vlastne dávam to aj do umývačky, aj do prania a vydrží to veľmi dlho. Tie nálepky vydržia naozaj veľmi dlho aj na oblečení, aj na takýchto boxíkoch alebo fľašiach, aj keď sa dávajú do umývačky. Takže toto odporúčam každej jednej maminke. Či je to škôlkar alebo začínajúci školák, je to veľmi praktická vec, naozaj. No, ďalej čo tu máme? Ďalej sme si kúpili samozrejme zelený. Zelený takýto zošit. Kúpila som ho v Actione, myslím, nebola to nejaká drahá kúpa. Ale toto sa nám tiež osvedčilo s Teuškom, keď bol prvák a začínali písať nejaké diktáty alebo nejaké cvičenia. Obyčajný linajkový zošit, kde trénujeme písanie. Je to taká praktická vec. Teuško už teraz, pani učiteľka im posiela vlastne na každý týždeň, majú myslím 3 diktáty a pekne si to vieme potom odsledovať, že ktoré diktáty nám chýbajú, alebo aj matematické nejaké veci, keď si potrebujeme trénovať, tak tiež to budeme používať na to a je to v jednom zošite, všetko pekne spolu. Takže toto sa nám tiež osvedčilo a Krištofko si vybral samozrejme zelenú farbu. Počkaj, či by som niečo chcela ukázať. Môžeš. No a tuto? Teraz sa není vidieť, musíš ísť sem. A tuto sme mali... No máme ešte ďalší taký nový skicár. No, tento je asi nový, hej? Ten nový. A tam si môžeme kresliť a také veci. Môžeme aj hocičo tam robiť. Áno, tieto skicáre tiež kupujem v Action, lebo sú to vlastne skicáre s výkresové, ale je ich tam dosť. A chalani si radi kreslia aj s fixkami, takže potrebujú, aby to boli hrubšie skicáre. A veľmi, veľmi to používajú. Už Krištofko, neviem, či 1 alebo 2 takéto Mám. vyfarbil. Ešte ukáž. Aha, čo ešte máš? A tuto mám ešte takéto. Mamina kúpila a mám tam aj... Ukážeme Spidermana. Tak tam mám Spidermana, ktorý má batúštek a tuto. Počkej, ja to mám. Tuto máme takto nakreslené. Áno, učili sme sa abecedu. Takže Krištofko už vie pekne abecedu. Naučil sa už aj čítať. Napísala som mu tam takto krásne písmená a to si trénoval ešte, keď bol trošku menší. A ešte na tej druhej strane mám tiež. A celá abeceda. A tu máš čo? Tam? Tu už máme nejaký komiks. Je komiks. No, obrázok, veď komiks, keď sú tam aj písmenka. Takže máme, zošity na trénovanie máme.
No a čo som chcela povedať, že tieto zošity, takéto klasické, malé, sú super. Sú super, ale 512 10 listov, to sú úplne tie najzákladnejšie pre prváčikov, majú veľké linajky. Ale tieto som kupovala ešte, vlastne keď išiel Teuško do prvej triedy a kupovala som ich zbytočne, pretože každá pani učiteľka preferuje iné zošity, alebo sa väčšinou dohodnú rodičia na rodičovskom združení aj s pani učiteľkou, že pani učiteľka to nakúpi vo veľkom pre všetkých. A tým pádom nám boli tie zošity na nič. Môžeme ich použiť teraz s Krištofkom na nejaké trénovanie, ale to je vec napríklad, ktorú by som už druhýkrát nekúpila. Takisto ani výtvarný box som nekupovala, pretože Teuškovi sme kupovali výtvarný box aj všetky pomôcky doňho, ale nakoniec sme sa ako rodičia dohodli, že sa to bude kupovať všetko spolu z triedneho fondu. Išlo sa to kúpiť naraz a je to výhoda v tom, že všetky deti majú potom rovnaké potreby, nikto si nezávidí a majú vlastne rovnaký štartovací balíček všetci spolu. A takže niečo môžeš. Že ja už viem čítať, tak som už prečítal asi 4 smradov, do toho som dočítal, potom budem čítať ešte 5 a toto má naša mamina, tak aj to čítam, lebo no, my máme všetky časti z toho. Áno, čo to je, povedz. Harry Potter. Harry Potter, no Krištofko teraz číta Harry Potter. Si na ktorej strane? Aha, tuto. Na 10. strane. To je ťažké. Je to ťažké, určite toto je ťažká kniha pre dieťa, ktoré ešte nechodí ani do prvej triedy, že? Ale čo môžem odporučiť, ak vaše dieťa už číta, tak smradi sú úplne výborní, pretože je tam menej textu a Krištofko krásne dokáže prečítať celú tú knižku bez problémov. Ja mám 1, 2, 3, 4 a 5 mám. 6 a 7 dokúpime potom. Dokúpime, jasné. No. Ďalšiu vec, ktorú nekupujeme pre prváčika, sú takéto boxy tvrdé. Je to super vec. Ja som to mala rada, keď som bola dieťa, pretože sa mi tie zošity nepokrčili. Ale je to veľmi ťažké. Aj keď sa do toho dajú zošity, tak je to veľmi ťažké a zbytočne to ešte pridáva váhu tej školskej taške. Ako ste videli, tak v tej taške je dostatok priečinkov na to, aby si to vedel zorganizovať už priamo v tej taške a nepotreboval ešte takéto organizéry. Aj keď je to pekné, samozrejme, páčia sa mu dizajny, aj mne sa to páči, ale... To môjho brata. Áno, zbytočne by to pridalo záťaž na tento malý chrbátik. Takže toto kupovať nebudeme. Tu máme ešte takýto boxík môj. Ten sme už mali aj na veľa tréningov, lebo som chodil na knižku. Tam sme ho mali. Potom sme ho mali na futbale. Na plávaní tiež asi. Je to takýto box, ktorý má vlastne takéto tesnenie a priehradky. Má tam aj označenie vlastne, ktorá priehradka by mala byť na čo, tak aby to spĺňalo nejakú dennú dávku kde má byť ovocie výživy. Áno, kde má byť ovocie a kde má byť proteín, tak, kde má byť zelenina a tak. Takže väčšinou im to vyplním takto a do tohto malého buď dávam kečup, keď majú toasty alebo niečo také, alebo nejakú sladkosť, nejakých gumených macíkov alebo niečo také. Ale tiež tieto boxy sú výborné, pretože ich už asi, no určite, tento už máme určite 2 roky. Lebo sa to dá takto vybrať a v pohode to dáte do umývačky. Presne tak. Ale musíte to potom, že takto to dáte a opačne. A dole sa to neumýje. Takže sa to umýva aj tuto, aj tuto, aj tuto. Aj tieto obrázky krásne vlastne držia, už naozaj ten boxík máme 2 roky. A pretože mám rád vesmír, no tak mamina takéto vybrala. Boxík je úžasný, že? A čo máš vlastne nové? Nové máš aj tento stôl, že? Tento stôl mali pôvodne chlapci obidvaja spolu, pretože to je veľký stôl. Lenže pod tým pádom, že keď idem do školy a som prvák, no tak potrebujem toho veľa, tak mamina s tatínom doniesli takýto stôl iný. Počkajte, to vám ukážem takto. Taký iný stôl, tento. Áno, Teuškovi sme tam spravili priestor. A tento je môj celý veľký. No,
A mal tam notebook len... No, tam si môže dať notebook a čokoľvek, čo potrebuje, že? No a na tento stôl potrebujeme kúpiť ešte lampičku. Ešte lampičku. Lebo ja hrozne rád čítam v posteli, lebo mi je to tak pohodlné. Áno, ale potrebujeme lampičku aj keď bude zima, nebude takéto svetlo, lebo tu máme vlastne okno. Máme tu denné svetlo, čo je podľa mňa úplne ideálne pre prváčika. Ale lampičku budeme potrebovať, keďže ide zima a bude tu väčšia tma. Takže to určite aj na písanie. A tento stôl je drevený a je mäkký, takže potrebujeme určite aj podložku. Má tu aj kolieska. Áno, ale potrebujeme určite aj podložku, takú nejakú veľkú, na ktorej sa bude dobre písať. Že? Takže máš tu takýto krásny priestor, sme ti tu vytvorili prvácky len a len pre teba, že? A postielka je táto hrozne najlepšia, ona je hrozne dobré. A tam máme aj fotky a máme tam aj modlitbu, aj všelijaké veci. No, máš tam svoj kutík, že? Aj kutík. A takedy, keď je plišačikom zima, no tak prikryjem dečkou. Hej. No. Ale tučniačikovi nikdy není zima. Ešte mi povedz, že ako sa ty teda tešíš do tej školy? Nebojíš sa? No, do školy nebojím sa. Do školy sa teším. Asi tak, keby som išiel na Zmersku. Fakt? Asi tak. Alebo ako keby som išiel na bicykel. Tak sa teším. A budeš chodiť do obyčajnej triedy? Nie. Budem chodiť do anglickej triedy. Aj Teuško chodí do anglickej triedy s Klilovým programom a sme s tým veľmi spokojní, takže sme radi, že aj Krištofko sa dostal do anglickej triedy. Áno. Áno, a mám aj nové hodinky a keď budem mať iPhone, no tak môžem s ním aj volať. A keď budem druhák, no tak bude so mňou Teuško chodiť autobusom. Áno, prvý rok si to dáme tak, ako aj Teuško, že budem ťa voziť a budem pre teba chodiť. A potom druhý rok už môžem ísť aj s Teuškom, že? Môže chodiť s autobusom, no. Takže sa na to teší. Veľmi. No, tak uvidíme, ako nám to pôjde, ale Krištofko je šikovný a múdry, akože všetky deti sú šikovné a múdre, takže dúfam, že to v pohode zvládneme. Hlavne s tou únavou, lebo to je náročné pre tie deti, keď prechádzajú zo škôlky do školy, že ten poobedný spánok, ak sú na to zvyknuté, tak im to chýba, že? No. Ale myslím si, že to zvládneš úplne perfektne. Ty môj šikulko, že? Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Verím, že bude pre vás niečím aj užitočné. A odporúčam nenakupovať príliš veľa vecí, pretože už aj tak je to pre deti veľká zmena a celkom taký chaos, veľmi veľa nových pravidiel. Takže aby nemali príliš veľa vecí, o ktoré sa musia v tej škole starať navyše, naozaj skúste to udržať. Lebo ja mám napríklad hrozne veľa ceruziek. Áno, ale tie nebudeme nosiť do školy, že? Viem. No, tie budú tak domáce túto na stole. Že aby sa nemuseli tie deti naozaj starať o príliš veľa vecí a tým pádom to v nich vyvoláva ešte väčší chaos, takže naozaj odporúčam počkať do nejakého prvého rodička a každá pani učiteľka je zvyknutá na nejaký svoj vlastný systém a tým pádom preferuje niečo iné. Záleží aj, aká skladba rodičov sa tam vlastne ocitne v tej triede a kto preferuje aký prístup, takže ja mám zatiaľ dobrú skúsenosť, že my sa väčšinou na všetko skladáme z triedneho fondu a tým pádom to je pre nás jednoduchšie a nemusí to každý rodič zvlášť zháňať. No ale toto sú také veci, ktoré sme potrebovali nakúpiť a ktoré máme pripravené a už sa lúčime s vami, že? Dobre. Keď sa vám naše video páčilo, tak dajte like a odber. Ahoj! Čauko!